Simonka, opäť pripravujeme konferenciu IFLI Day, teraz s titulom Track and Bus and Van, na ktorú ťa srdečne pozývame a verím, že opäť tému elektromobily a požiare detailne predstavíte na tomto evente. Je to tak? Určite áno. Tešíme sa aj na našom stánku Trimon, kde vlastne budeme s kolegami a odprezentujeme nový koncept, ktorý sa volá Firetech. To znamená, že je to kombinácia nových technológií a vlastne našej expertízy v oblasti hasenia elektromobilov. Taktiež teda budeme mať aj rôzne praktické ukážky. Samozrejme, hore nebude, ale minimálne vieme teda použiť nejaký kamión, kde bude vodná hmla, kde vlastne bude pekne vidno, ako to dokáže uhasiť. Potom ďalej vieme vlastne odskúšať plachtu, ktorú teda vieme tiež prekryť. Máme sa nejaké väčšie nákladné auto tiež. Určite nie kamiony, ale také väčšie auto na dodávky dá sa. A potom máme tam vlastne taký špeciálny systém na hasenie do rekových skrín. A uvidíme teda, či nám dovolia organizátori, ten teda vieme možno aj zapaliť a zároveň aj uhasiť. Takže záleží, ako to dohodneš. Dobre, super. Takže ak vás táto téma zaujíma, určite príďte aj vy na konferenciu IFLI Day Track and Bus and Van, ktorá bude 16. októbra 2024 v X-Bioniku v Šamoríne. Tešíme sa na vás. Vidíme sa.